Začiatkom roka je daňový kalendár vždy plný, no termíny a povinnosti posunula pandémia, takže sa budeme chvíľu venovať miestnym daniam. Tie sú nám najbližšie a ich termíny doslova horia. Samosprávy upozorňovali ale na množstvo ľudí, ktorí nebudú schopní termíny dodržať a nie vlastnou vinou. My sme dostávali tieto podnety od samosprávy začiatkom roka, kde nám avizovali, že kvôli lockdownu, v ktorom sa nachádzame, všetci nebudú schopní mnohí občania dodržať lehoty, a tak by museli byť sankcionovaní za nepodanie týchto daňových priznaní. Okamžite sme pripravili novelu daňového poriadku. V parlamente nám poslanci schválili zmenu daňového poriadku, ktorá nám umožnila okamžite priniesť na najbližšiu vládu nariadenie, ktorým posúvame termíny pre podanie priznania z daní z nehnuteľnosti a iných miestnych daní, ktoré boli povinní občania podať k 31.1. Som rád, že to našlo pochopenie u pani prezidentky, ktorá veľmi promptne zareagovala podpisom na tento zákon. Vláda odsúhlasila aj náhradný termín podania týchto daňových priznaní. Je ním 15. marec. A sme radi, že samospráva s nami komunikuje veľmi otvorene a môžeme spoločne prinášať kvalitné riešenia pre obyvateľov. Preto aj termín 15.3., na ktorý sme to posunuli, bol termín, ktorý sme dostali od samospráva. Je to nimi navrhovaný termín. A pridáme ešte jeden horúci termín. Zamestnanec, ktorý mal v minulom roku iba závislú činnosť, môže zamestnávateľa požiadať o ročné zúčtovanie preddavkov na daň do 15. februára 2021. Ak nepožiada, má povinnosť podať daňové priznanie typu A v termíne do 31. marca.